Je tu tretí diel smrteľnej vážnej série menom Piš. Príroda, inteligencia a šach. Pokračujeme v časti programovacie jazyky, knižnice, editory, nástroje a API. Node.js. Node.js to je revolúcia. Node.js je behové prostredie JavaScriptu vystavané na motore, JavaScriptovom motore menom V8, ktorý sa nachádza v Chrome. Vďaka tejto revolúcii môžeme teraz nainštalovať P5.js nasledovným spôsobom. Otvoríme si terminál. Mám nainštalovaný Node.js. Zistím si verziu 10.6.0. Zistím si verziu npm 6.1.0. Idem inštalovať globálne, to dám príznak pomlčka G, P5 manažer. Znak B, čo je skratka pre zväzok. Nasleduje meno projektu. Presuniem sa naskôr do priečinku Piš. Neviem, či sú tam malé písmena, veľké, uvidíme. Som v priečinku Piš. To vidíme tu. A teraz príkaz P5 si môžem dovoliť písať, pretože sme to nainštalovali globálne. Toto nám určuje tú globálnu inštaláciu P5 manažera. Takže P5 generuj zväzok menom demo. Máme vytvorenú štruktúru priečinkovú súborovú pre náš P5 projekt. Presunieme sa do priečinku demo pomocou change directory cd demo. A teraz otvorím VS Code pomocou code bodka. Čím otvorím aktuálny priečinok, čiže priečinok demo. A mám tu štruktúru. Mám tu knižnice, P5 dom, P5.js, P5 zvuk, index.html a sketch. Tu budeme písať náš program. Mohol som si dovoliť napísať code bodka, pretože ak teraz stlačím command shift a p, sa dostanem do príkazy, dostanem sa do palety s príkazmi a tu som použil tento príkaz. Pridaj kód do cesty. Ešte si musím nainštalovať server. Opäť využijem npm. npm nainštaluj príznak globálne a server bude light server. Všetky súbory sa mi stiahnu.
som v priečinku demo, takže môžem ten server hneď aj spustiť. Mám prázdnu stránku. Zmením aspoň pozadie, aby sme videli, že to funguje. Podobne ako v minulej lekcii, použijeme príkaz na zmenu farby pozadia, background. A dáme tiež nejakú žltú farbu. 218, 165, 32. Command test uložiť a pozriem si to. Funguje to. Ideme písať ďalej. Budeme kresliť nejakú čiaru. A to je funkcia line. Line. A dám medzeru, aby mi znova nenaskočilo toto. Line. V Wi-Fi.js je bod 0,0 v ľavom hornom rohu. Takže stĺpec sa bude meniť podľa polohy myši. Riadok začneme od riadku 0. Stĺpec sa nemení, budeme kresliť zvislú čiaru a končíme vo výške okna. Uložíme, vyskúšame. Máme tu čiaru. Pretože sa pozadie nemaže, tak sa nemaže ani čiara. Presunieme farbu pozadia do funkcie draw, ktorá sa vykonáva opakovane. Zmeníme aj šírku tej čiary pomocou funkcie váha ťahu. Nastavíme ju na takú desiatku. Uložíme. Ideme vyskúšať. A teraz pohybujeme čiaru. To by stačilo z Wi-Fi.js na oboznámenie s tým, čo to vlastne je. Môžeme sa vrátiť do toho priečinku PIŠ, kde máme náš súbor Markdown. Ukončíme server, Ctrl C, ideme o priečinok vyššie, CD a dve bodky. Sme v priečinku PIŠ a tu si otvoríme opäť VS Code. Môžeme si označiť to, čo sme už urobili. Urobili sme Node.js, urobili sme Wi-Fi.js. Ideme na Scratch. Scratch je detský programovací jazyk. Tu máme flashovú verziu, stále aktuálnu. Vyvíja sa verzia WebGL, ktorá má trochu iný vzhľad, ale je to to isté. Približne to trochu a nájdem si ovládanie a dáme z ovládania čaká 1 sekundu, ideme na udalosti, dáme, že keď stlačím medzerník, počkám 1 sekundu a posuniem postavu o 10 krokov. Zväčšíme si mačku, stlačím medzerník, po jednej sekunde sa posunie o 10 krokov. Detský programovací jazyk, ale uvidíte, aké zaujímavé projekty v strojovom učení tu urobíme. Nebudeme však používať túto verziu, ale experimentálnu verziu Scratch X, kde môžeme mať vlastné pluginy. Takže máme urobený aj Scratch,
ukázal som vám všetky tri verzie. A teraz nasleduje seriózna časť, Pythonovská časť. Preložím to do slovenčiny, jupiterský zápisník. Ten si môžete vyskúšať online. Je to vlastne aplikácia, ktorá nám umožňuje vytvárať a zdieľať dokumenty, ktoré obsahujú živý kód. Je to ako keby programovanie vo webovej stránke. Ako to vyzerá, to si ukážeme potom neskôr. To neskôr nenastáva. To je vlastne verzia pre JavaScript. Dáme si úvod. A tu si môžeme ukázať, ako je to interaktívne a reaktívne. Máme tu 42. Zmeníme toto na 5. 2x3 je 6, krát 5 je 30. A sa nám to aktualizuje. Je to ako keby programovanie priamo vo webovej stránke. Veľmi zaujímavé. Znova Python Scikit-learn, to je efektívny nástroj pre dolovanie, ťaženie dát, analýzu dát, využíva iné knižnice Pythonu ako NumPy, SciPy, Matplotlib. Keras je tiež Pythonovské dielo, používa sa pri práci s neurónovými sieťami. A je dôležité, že toto IP dokáže bežať nad TensorFlow, čo je knižnica od Pythonu pre strojové učenie. Nedávno vyšla táto knižnica aj vo verzii pre JavaScript. Tu si môžete priamo prihlásiť vyskúšať využitie strojového učenia pri hrách, kde sa využíva webová kamera. No a ešte nám zostáva ML5.js a tejto knižnici pracuje aj Schiffman, známy na YouTube ako Coding Train. Je to vlastne ešte nadstavba nad TensorFlow.js. Tu máme mini aplikáciu, ktorá zistuje, čo je na obrázku. Tu správne určila, že je to červienka. Nahráme nejaký vlastný obrázok. Ja tu mám banán. Správne určila umelá inteligencia, že ide o obrázok banána. Zaujímavé, že Google vymyslel také nalepky, ktoré keď nalepíte vedľa napríklad aj banánu, tak túto umelú inteligenciu úplne zmetiete a bude vidieť niečo úplne iné, nie banán. Nedá mi, aby som neukončil túto lekciu touto mániou. Takže obnovím stránku. A končím tretiu lekciu smrteľne vážnej série Príroda, inteligencia a šach.